Tvoríš kontent na sociálnych sieťach a neprináša ti to dostačujúce výsledky, alebo neprináša ti to žiadnych klientov, žiadny príjem. Reálne z toho v podstate akoby nevidíš nič. Je tu jeden zásadný problém, ktorým pravdepodobne máš aj ty. A tento zásadný problém som vyriešil aj s mojou klientkou v mojom coachingovom programe Elevate, 8-týždňový coachingový program, kde s tebou nielenže pomáham tvoriť videá, ale takisto ti pomáham budovať ten brand, tvoriť stratégiu, tvoriť scenáre na videá a pozrieť sa do hĺbky na to, čo ti presne nefunguje a prísť hlavne na to, ako to celé vylepšiť. A práve v tomto videu ti ukážem konkrétny príklad z Nicole, kedy sa nám podarilo za 8 týždňov urobiť z tohto toto. Za 8 týždňov. A teraz uvidíte presne, že čo vlastne jej pomohlo byť konzistentnou, naozaj tvoriť ten obsah na pravidelnej báze tak, aby nejakým spôsobom nezaostávala, nejakým spôsobom stále bola aktívna, pretože len vďaka tej aktivite prichádzajú tí klienti. V dnešnej dobe si hlavne musíme uzrejmiť to a uvedomiť to, že je veľmi podstatné naozaj tvoriť. Hej? A nejakým spôsobom si nájsť balans v tej kvantite a v kvalite. A kvantita znamená určité množstvo zdieľaných príspevkov na sociálnych sieťach. Či už je to YouTube, Instagram, LinkedIn alebo akákoľvek sociálna sieť, kde je tvoja cieľová skupina samozrejme. To je tá kvantita. O kvalite, ja si dovolím povedať, nerozhodujeme my. O kvalite našich príspevkov rozhoduje naše publikum, rozhoduje naša cieľová skupina. Ako ti na to reagujú? Čo ti najlepšie funguje? Nedá sa povedať to, že ty si prinesieš štáb, super kameramani, svetla, všetko možné. Nedá sa na to určiť, že toto je najkvalitnejší content, ktorý si urobil. Pretože predsa môžeš mať krásne video, ktoré nekonvertuje a na druhej strane natočíš video len na svojom telefóne a bude ti prinášať klientov. Tak potom, čo je teda kvalita? OK, poďme sa pozrieť rovno do prezentácie, nebudeme strácať čas a ukážem vám konkrétne, tu vidíte, vlastne my pracujeme v tejto platforme Miro a perfektne tu vieš prezentovať, zdieľať všetko, čo s tvojim klientom alebo s kýmkoľvek potrebuješ, keď máš akýkoľvek meeting. Konkrétne by som skočil rovno do druhej lekcii a náš týždeň druhý začal hlavne tým, že sme najprv išli optimalizovať jej profil, jej bio, pretože keď tam budeme prinášať nových klientov, nových ľudí, teda potenciálnych klientov, potrebujú presne vedieť, kto je, čo robí, ako im môže pomôcť. No a Nicole je fyzioterapeut. No a jej profil vyzeral takto, hej, fyzioterapia, tu mala svoje meno v podstate, hej, pomôžem vám, aby pohyb nebolel a mal tam svoju stránku. Super, OK, ale jej profil vyzeral takto a jej čísla boli také, aké boli, pretože jej profil jednak nebol dostatočne optimalizovaný, keď tam človek prišiel, nevedel presne, že OK, teraz čo, lebo je jasné, že je fyzioterapeut. OK, takýchto profilov je ďalších 100, 200, 300, možno 500, možno 1000 na Slovensku, alebo možno len v Bratislavskom kraji, hej? Ale pokiaľ sa aj ty budeš snažiť optimalizovať svoj profil niečím jedinečným, niečím iným, čo ty tým ľuďom môžeš dať svoje niečo unikátne, vtedy ten človek bude rozhodnutejší ísť k tebe. No a my sme jej profil optimalizovali takto, samozrejme neskôr si to trošku pomenila, keďže to bol druhý týždeň našej spolupráce. Napísala tam jasne, hej, ja tu tiež idem takto čarbať, dám si sem takto červenú farbu. Napísal som jasne svoje meno, hej, do svojho mena fyzioterapia, rehabilitácia, aby bolo jasné presne, čo robí, pretože v rámci toho vyhľadávania na sociálnych sieťach je veľmi podstatné aj do svojho mena si dať presne, čo robíš a dokonca už vtedy to ešte nebolo aktuálne, tá aktualizácia na Instagrame, to Instagram SEO, to vyhľadávanie, už v dnešnej dobe si tam dajte svoju lokalitu, čiže Bratislava, Trnava, Trenčín, Nitra, Žilina, čokoľvek. Jasne, treba povedať, pomáham ľuďom s bolestiami chrbta a klbov, aby sa opäť mohli hýbať bez obmedzení. Hej, čiže s čím pomáha a čo z toho môžu mať. 8 rokov plus skúsenosti v rehabilitácii a terapii. Pre objasnenie tvojho problému klikni nižšie. Veľmi jasné bio, veľmi jednoduché a stručné. Hlavne človek hneď príde, vie, čo vlastne môže očakávať od tohto profilu a čo hlavne môže očakávať od Nicole, ako jej alebo jemu môže Nicole pomôcť. To bol akoby začiatok našej lekcie, druhej lekcie. To je, by som povedal, u každého taký úvod. To je takéto gro, čo si urob najprv, keď vôbec už nejakú online prezentáciu máš.
Toto je to, čo si urob hneď ako prvé. Optimalizuj si svoje bio, svoj profil. Pretože je to ako úvodná strana nejakej knihy, hej, otvorím si knihu, prvé, čo si prečítam, je obsah, o čom je tá kniha, tak OK, no toto ma nezaujíma, idem na ďalšiu knihu. Ale keď to otvorím a zaujíme ma to, tak urobím toto. A už vidím prvé reelsko, vidím príspevok, OK, vidím ďalšie reelsko, tu vidím nejaké príbehy, OK, nejaký link, dobre, super, a už idem. Hej, takto to v praxi môže vyzerať, keď si takto presne, stručne a jasne optimalizuješ svoje bio a svoj profil. Gro našej druhej lekcie bolo hlavne to, že sme si išli určiť formáty videí. U každého toto je to gro tej tvojej konzistentnosti a tej tvojej pravidelnosti. Pretože pokiaľ si ty nevytvoríš pred tým, ako ideš niečo zdieľať, nejaký plán, ty budeš zdieľať halabala. Ty budeš zdieľať len tak, že dneska je pondelok, musím rýchlo niečo natočiť a idem. A už máš chaos. Ty síce máš v kalendári, že tu si natočím video, aj tu si natočím video, tu si tiež natočím nejaké video, ale to nie je plán. To, že si to tam len napíšem, to nie je plán. Ja si to musím podrobnejšie vymyslieť a premyslieť vopred, ako to má vyzerať. To, že tu natočím, to je podľa mňa chaos. Máš čas, reálne v ten deň. Nikdy nevieš, čo sa stane v ten deň. Aký budeš mať busy svoj deň, zaneprázdnený. Tvoje deti niečo do školy budeš musieť odniesť. Hoci čo sa proste môže stať. A ty v ten deň nenatočíš to video. Nenatočíš ho potom ani na druhý deň. A až na ten tretí deň budeš musieť natočiť všetky 3 videá. A keď už k tomu prichádzame, že jeden deň natočíš všetky 3 videá, čo keby si radšej všetky tie 3 videá vopred naplánuješ? To znamená, poďme od začiatku. Najprv sme s Nicole určili formáty videí. U nej sme si jasne určili to, že nech robí hovorené videá, kde ona hovorí, dáva nejaké tipy, rady a proste ukazuje nejaké cviky. Voiceover do ilustračných záberov. To znamená to, že si len natočí nejaké zábery, nejaké cviky alebo niečo nesprávny nejaký pohyb v rámci rehabilitácií. Nesprávne vstávanie z postele napríklad. To je taký zvyčajný jav u tých bolestí toho chrbta a tak ďalej, čo potom tí fyzioterapeuti riešia. A iba k tomu narozpráva hlas. Čiže ona sa nemusí trápiť s tým, že teraz sa postaví pred kameru, ide o tom hovoriť a ešte aj natočí ten nesprávny pohyb. Nie, ona iba natočí nesprávny pohyb, potom natočí správny pohyb a iba to nakomentuje. A potom tretí formát, s klientmi hovoriť pri činnosti. Čiže niečo robí s klientom, robí si im nejaký cvik, alebo nejakú masáž, alebo niečo konkrétne mu rieši a iba toho vysvetľuje a hovorí do kamery, že toto je môj klient, ktorý sem prišiel s týmto. Hlavná príčina bola to, že mal toto. Natočí sa, má content. A teraz si zober to, aké to je super autentické. Aké to je reálne. Lebo tí ľudia, tí jej potenciálni klienti vidia, ako to reálne robí, vysvetľuje to, ukazuje to na reálnom človeku a toho človeka to môže tak trknúť, že wow, že je príjemná, vidím ju, počujem jej hlas, vidím, ako to reálne robí, super, idem to vyskúšať. Ona proste motivuje tých ľudí. A o to v dnešnej dobe ide v rámci toho kontentu, aby sme motivovali a inšpirovali tých ľudí, aby prišli za nami. Pretože ja môžem byť najlepší tvorca obsahu na sociálnych sieťach, najlepší stratég, človek, ktorý môžem byť v marketingu viac ako 13 rokov, mám brutálny know-how, ale keď o tom ľudia nevedia, keď ľudia nepoznajú a nevidia, ako to reálne robím, nie len ako o tom hovorím, ale ako to robím, to je podstatné, robiť to, a ako ukazujem svoju unikátnu cestu k tomu, ako ja tebe môžem priniesť tvoje výsledky, vtedy bude človek rozhodnutý prísť za mnou. Až vtedy. Ale teraz som už odbočil od témy, toto už je taká tá predajnejšia časť. Ako Nicole bola konzistentná, nastavili sme formáty videí, to znamená, že 3 videá, aby stále točila dookola, aby sa s tým stále nejakým spôsobom motala a okolo toho robila tie témy. My sme si následne potom aj určili nejaké húky a témy videí. Hej, toto je formát videí. Toto je akoby štýl toho videa. Hej, to si nemýlte s témou. Téma je to, o čom bude to video. A my sme si určili 3 témy, hej? Otázka. Vedel si, že keď budeš zle vstávať z postele, tak ťa to celý deň bude bolieť? Hej, hovorím len príklad teraz.
ale my sme si tam potom určili nejaké scenáre. Potom sme si určili šokový výrok. Mýliš sa, ak si myslíš, že ak sa posadíš hneď po prebudení z postele, tak budeš v pohode. Opäť hovorím len príklad, ale len aby ste chápali pointu. Persona. Ak si športovec, ktorý aktívne trénuje a má také a také bolesti, tak určite nezabudni na túto vec. Hej? Čiže konkrétne hovorím k tej mojej persone, k tej mojej cieľovej skupine. U Nicole tá jej persona nebola úplne že len jednotná, že ja neviem, že športovec, ako som teraz povedal. Samozrejme, fyzioterapeut zoberie v podstate kohokoľvek, hej, kto príde, neodmietne ani 15-ročného chlapca, ani 30-ročnú ženu, ani 60-ročnú pani, hej. Čiže zas má tam určité nejaké limity, ale zas v zásade, či je to športovec alebo človek, ktorý má sedavú nejakú prácu, tak samozrejme, že ho môže prijať. Určili sme si húky, témy. Potom sme následne priraďovali formát videa k téme. A my sme si to napríklad urobili takto, že začnem takto od začiatku. To hovorené video sme si dali k tomuto. Vidíš? A tu sme si aj konkrétne už aj rozpísali tú tému. Mýliš sa, ak si myslíš, že fyzioterapeut je len masér. A toto sme si dali k tomu hovorenému. Čiže toto ona natočí tak, že bude hovoriť, hej, do kamery. A jej húk bude reálne vyzerať aj takto. Mýliš sa, ak si myslíš, že fyzioterapeut je len masér. Ďalej, voiceover do ilustračných záberov. To, že iba natočí a potom do toho nahovorí, tak to sme dali, že vedel si, že tvoj telefón ti môže spôsobiť bolesť hlavy? Hej? Čiže iba to natočila, následne na to pod to dohovorila ten voiceover. A tretí formát, s klientom hovoriť pri činnosti. Ak aj ty sedíš niekoľko hodín v kancelárii, tak si určite daj pozor na toto. Čiže mohla za niekým stáť, človek ako sedí takto ako ja teraz na počítači, ona bude mať takto na mne ruky a iba to povie, hej. Čiže toto, dámy a páni, zaručilo konzistentnosť Nicole a vďaka tomuto narastol jej Instagram, opäť ukazujem z tohto na toto za 8 týždňov. Čo ja vám viem teraz garantovať je to, že ak sa chytíte presne takéhoto plánu, aký sme nastavili s Nicole, tak určite budete rásť. Ale nebudete rásť po prvom týždni, ani po druhom. S Nicole nám to trvalo minimálne 8 týždňov. To sú 2 mesiace, hej, keď si to takto prerátaš. A 2 mesiace konzistentne každý týždeň tvoriť obsah. To nie je easy, ale jedinečná, alebo taká, by som povedal, jediná kvalitná a dlhodobá cesta rastu je naozaj konzistentnosť. Čiže môžete mať akýkoľvek rýchly rast, že urobíte súťaž na vašom profile a podobné veci, ako sú tu už rôzne rýchle hacky, triky a rôzne veci, ako rýchlo narásť, ale to nie je to, čo ti zaručí, aby aj tvoj biznis dlhodobo prosperoval. A o to nám hlavne ide, aby sme dlhodobo prosperovali. A nie len krátkodobo a narýchlo. Hej? Lebo rýchlo dokážeme všetci zarobiť rýchle peniaze, ale aby si dlhodobo rástol a aby tvoj brand hlavne rástol, preto treba byť konzistentný dlhodobo. Moja rada, alebo také ešte odporúčanie nakoniec je, že ak toto pre teba teraz bolo také chaotické a nevieš sa z toho nejakým spôsobom tak rýchlo zosomáriť, že OK, ale ako to mám presne robiť, čo mám presne robiť a presne aj na moju tému, aké mám videá robiť. Presne preto ti dávam teraz možnosť pridať sa do našej komunity na 7 dní úplne zadarmo. Táto komunita sa volá Digi Kaviareň. Keď tam vstúpíš, hneď prvých 7 dní máš úplne zadarmo a môže si tam presne tento systém, presne toto všetko natrénovať, vyskúšať, odskúšať. A fun fact, hej, zaujímavá vec, ak sa ti po tých 7 dňoch nebude tá komunita nejakým spôsobom páčiť alebo neuvidíš nejaké výsledky, kľudne odtiaľ môžeš odísť. Normálne odtiaľ odíď, iba si zrúž odber a život pokračuje ďalej. Aby si sa pridal do tejto komunity, link nájdeš v popise tohto videa. To je na dnes odo mňa všetko, dúfam, že toto video bolo pre vás náučné a vidíme sa v tom ďalšom. Čau.